ten vzťah nebude ako podľa mňa taký, jak na začiatku, že ako úplne zalúbení a ste mladí a plní energie a robíme toto a nemáme dieťa a máme iba vreckové a teraz prespíme tu a zjeme hovno a buď vieš, že máš píči, vieš, že ty časom dojdeš k tomu, že zrazu, a hlavne keď si spravíš rodinu, že fú, brate, že to si ako založil normálne firmu a tá firma musí rásť, vieš, a ona rastie, vieš, že ty to, staráš sa normálne, že a vy ste ako šéfovia s mamou, vieš, a vy si musíte sadnúť a to isté potom a hlavne, vieš, potom začneš s tým partnerom žiť a začne sa nejak, neviem, tiež sa vyvíja, mení, niečo ti na ňom začne vadiť, tak musíš to ako všetko musíš komunikovať, vieš, a toto ľudia podľa mňa v dnešnej dobe, že čo ja tak viem pozorovať na niektorých iných pároch, lebo zás ako z pozície toho pozorovateľa, ja sa aj toto učím. Že vidím nejaký pár, alebo nejakého známeho mám a je niekde s partnerkou, alebo naopak a poviem si, že kokos toto jak robia pekne, že toto sa mi veľmi ľúbi, že akí sú k sebe. A snažím sa to ako nejak potom ja ako začleniť, vieš, do toho svojho vzťahu. Alebo naopak poviem, že toto sa mi nelúbi, že toto robia, že toto je úplne nepekné chovanie podľa mňa k sebe, že to vedie k tomuto, vieš, že čiže takisto sa to jak keby učím